vzdelanie je dôležité. Podľa Deklarácie ľudských práv má právo na vzdelanie každý, napriek náboženským alebo rasovým odlišnostiam. Nič z toho by sa neuskutočnilo bez učiteľov. Nevedeli by sme písať, čítať, počítať. Môžeme ich nazvať hrdinami. Takýmto hrdinom, učiteľom je aj moja starka Anka. Starka, a ty si vlastne... Ako si začínala so svojou kariérou? Keď som skončila školu, išla som učiť. Moje prvé miesto bolo na Orave a potom som prišla sem naspäť do nášho okresu. Učila som v Župkove. Čítam stále, niekedy niektoré krásne klasické knihy si opakujem, čítam i znovu, ale každý večer si preštudujem francúzsky slovník, francúzske slovíčka, latinské slovíčka, talianske, pretože tieto 3 jazyky ovládam. Dobre si to povedal. A ideme čítať? Dobre, tak ideme. Šijem pomaličky, košielku i nohavičky. A ty, Macko, ticho seď, oblečiem ťa hneď. Od malička som sa venovala aj tancu, ľudovému tancu, ktorý mám zakorenený v sebe. Založili sme spevácku skupinu, ktorú vediem ja. Volá sa Vyhnianka a chodíme na krajské preteky, na okresné prehliadky. Práca učiteľov nie je ľahká. My deti právo na vzdelanie neberieme ako právo, ktoré nám umožňuje vzdelávať sa, ale skôr ako samozrejmosť, ktorá nás často doslova otravuje. To sú učitelia, ktorí aj napriek tomu robia svoju prácu s láskou a zanietením hrdinami a zaslúžia si náš obdiv.